Koko, jaké tiché niektoré tie staré auta, ty brďo. Čože pôjde to? No, čo? Točíš? No, ten Jaguar musí stať inak bude peniazí, čo je ten starý. Už ide. Víš, jen taká Mazda, keď tu mohla byť, prečo by si ty nemohol ísť kúpiť? Mm, Zajtanov, že? Počka ešte. Ešte idú popelnice. Videl si? Asi dám pauzu.